Halo, prebaczcie! Chcecie cukierki? Prebaczcie, nataczamy film o słoweńskich Romach! Chodźcie sem! Tujdźmy! Tu, dobry dzień. Dobry dzień. Dobry. A to nie, ty nie cygan? Nie. A kradłeś to? Kukurydzę? Nie, my se hramy tu. Bo nam powiadali, że cyganie kradną kukurydzę. Та й крадню, але й зем'яки там горе. Hej, a pokażesz nam? А то з цести видно там, де зем'янки були зем'яков. A oni są jeszcze tam? Там можна су. Кстати, хто дачу піта телевізія? Добрий день. Dobry dzień. Я б ще ніц не зробив, не хочу ще дачу питати. A to jest prawda, że wy kradniecie ziemniaki? Nie. А потім скаді маті зем'яки. Там. Ну, а то крадняті. Nie. То є польногосподарське. Nie. Кукурицю, да хто крадню, не? Повець, гей. Nie. Крадлі, повець. Правда. Nie wiem. Другі цигані крадлі. Cyganie. Nie lubicie cyganów? A precz. Та бо бій у нас. Або ми. Ти говориш так, цигача від яку цеплаку маєш. Idziemy się na ferowku. Tu. Ну ході си на феровку. З палицою баси робителі так, що сорок фраєру, а не з палицою. No, je na zemi. А ні, то й там, а просто так з ним. А не з палицою. Už palice je tam. Фраєра се робиш, а не бойся. Co ideš domů? Ty jsi spí. Jo, Ty jsi velice. ja čo ti poviem, Gačo, ale robi to fраєра, a ponožky máš nepotrhané. Ja mám Adidas. Adidas máš a ponožky máš potrhané, nie, tak boj. A to wyście Romowia czy Cyganie? Cygani. Ej, Romowie i Cygani. To jenu. A co wam się patrzy lepiej? Cyganie czy Romowie? Ta Cygani. Cygani. Chodźcie nas! Wybaczcie, skolko was tu żyje? Ile? Takich 5 milionów ludzi.
Dievčatá, prebačte. Čo sa tam deje? A prečo? Prebačte, čo sa tu deje? Okej, fan wyłek. Co? Nie, príďte, cukríky nám dajte. Cukríky. Hladný sme. Nepríďte ku nás, tam sú zlé deti. Zajtra ste byli manžela také veľké sérom. Palíčov. Jeden oči tak vonku. Zajtra sa zabili ľudí. Zajtra sa bili veľmi. Jeden i bojí sa o manžel, spadol dole i ešte plakali za ňou. Veľmi strašne. Ako v noci. Tu sa bil jeden okno rozbal z kamenu tak a tak jeden. I nožom sa dal tu. Priemysel. Tu sa ešte veľa detí noci. Táto tu druhali. Strašne vidí. A okuliare nemáte? Okuliare. Dajte. A čo sa chcete stať v živote? Modelky. My sme poprostátky. Ja. Hygiena, žiadny pre Romov tu nemáme. Žiadna hygiena není, žiadna pitná voda, nič. Starostovky si nestará o ničom. Máte romského starostu, či bielego? Prosím, dám jaký Bielego? syndrom. No, tu mám bielého starostu. Voda sa piť nedá. Musíme núkať tabletky kupovať si, Tá voda, jaká tam je, aby sme mohli piť. týmto vodu sa nedá piť ani vôbec. Tu chnačkujú deti, stále chodím s nimi na pohotovosť. Oni múr tu nám chceli postaviť, dajaký Oporný múr, aby nás nebolo vidno. nebolo vidno. Múr, keď tu bol predseda, múr nám chcel tu spraviť, ale my sme s tým nesúhlasili. Že čo, my sme tu domorovci dajaké, alebo čo ja znam. To mali Však my spraviť sme nám ľudia také, jak aj byty iné. nejaké. A to nám mal zrobiť, tu je Európsky fond spoľa spravodlivosti, štát nám mal spraviť, máme nejaké bytovky spraviť. Nie, to nám zrobil zoologickú záhradu. Dajaké dedine, cigáni kradnú, všetko robia. I znásilňujú, alebo čo ja znam. Ešte im domky spravia také, že to strach. A tu, čo sa ani nekradne, ani nikomu sa neubližuje. Tak my sme tu, ako keby sme tu ani neexistovali na tej doline, alebo čo ja znam. No a Európska únia majú na nás nárok tie peniaze, čo dávajú na tie osady, čo sme teraz, hej? Pre koho daje tá Európska únia? Pre predsedu? Nie, pre nás je Ale to. vám daje? Nie, nedávajú nám nič. Nedali nič, zobrali milión korún stojí to ihrisko. To milión? A oni takto povedali 1 000 000 korún. Toto je ihrisko. Poďme dnúka, ja vám ukážem všetko. To nie je len tak, jak si každý myslí. Poďte, ja vám ukážem. Pozrite tam tú stranu. Tam tú stranu si kúknite. Normálne pada tam. Do Jarka pada. Tam tú stranu. Treba pozrieť tam. Áno. Že z inej strany. Vidíte, tu má, toto ide dnu, toto ide hore. Tam mal byť oporový múr a tam oporový múr ani není, bo tam voda zmije všetko dole, tú hlinu, všetko zmije dole, to tam spadne dole. No dobre, spravili nám toto ihrisko, to sme radi, že máme aspoň to ihrisko, ale nám ide hlavne o byty. Jak bývame v zime, mrzneme, deti nám mrznú v zime, lebo to drevená chyža, to tam nedrží nič. To drevené, to je zima. My chceme byty a nie ihrisko. Robíme tak. Keď treba dať čo zrobiť, aktivačne robia,
a naši ľudia tam robia. A teda A keď čo? tu treba niečo na doline robiť, ako jak sme tu teraz, tak nikto nerobí. Nikto. A tam len treba napríklad kus, keby ste povedali, že záchod vyčistiť, My to tak spravíme. záchod vyčistíme. Ale oni pre Ale nás jak to tu treba nerobia. dačo robiť, tak sa nič tu nerobí. Poďte a ukážeme, jak bývame. A tá pani má od nás 9 alebo 10 detí. 12 detí má tá pani. Poďte dnu pozrieť, ako ona býva chudobne. Jak ja môžem tak bývať? To tak bývajú tu Romovia. Niekto lepší, niekto horší. 12 detí mám, nemám na výživu na to málo, co mi ja dostávam to tie peniaze. A tu nemôže mali nakúpiť na deti, ale i na mňa. Taký to môže spadnúť na nás dole chyža. On dal hrysko zrobiť, mama nám postaviť bytovku alebo dajaké domy. A nie, jak on Ideme sebe do berie. Inčieho domu, poďte do mňa, ako ja bývam. Môžete. Toto dedina nie je v mape len víťaz, ale osada dolina nie je. My za to chceme, a my sme radi, vy ste prišli kamerovať, aby nás všetci ľudia, celý svet, aby nás videli. A my sme radi, vy ste prišli dolu. Ja som tu koordinátor. Na nich. Som tu koordinátor. Som bol za pánom poslancom, za pánom Adamkovičom, že spravíme to, len keď nám kúpia pumpu. Tlakovú pumpu na tú studňu. Ale že, on to povedal, že tu kúpi tú pumpu, aj do dneška není to pumpa. Prečo sa neurobilo toto? Ale však, viete, Lebo teraz, preto, lebo ja ti poviem, kamarát, prečo? Preto, lebo on si chcel zarobiť na nás. Že by sme každý dali po stovku, že by sme mu zaplatili a tak bude, nie? Ale z projektu, čo peniaze boli tam podelené, kde sú? Kde sú tie vlastne tie peniaze? Čo sa tu tak robilo? Pozri sa. Pomaly Netreba a isto dotočiť správate tu. sa. Treba ísť, tu sú pánovia. Však tu sú pánovia, tu je ruča. Ticho buď. Môžete mi ma teruča Prečo? Treba ísť tam dole a sa s ním sa Dušan, porozprávať. Kde sú počkaj, peniaze, kde sú výdavky, keď sú ja viem, Počkaj, za čo koľko predával Gulati, lebo má tam dole komplet všetko. Má tam drevo, má tam farbu kupoval. Veď toto ho nestojí viac, jak 50 000 korún, keď dám do toho všetko 50 000 korún, a ostatné koruny kde sú? Človeči, ty hovoríš 50 000. Ty hovoríš 50 000 korún, ty si predstav sa teraz, že jeden kubík dreva, že koľko stojí. Spravíme príklad. Ja ti hneď vyspočítam. Keď fúra stojí 1000 korún a tu len tu tak... Čo hovorí? Aj on kamień zapisala sobie. Aj tá hlasina. My sme tu bývame v kašteli, nemáme žiadnu ani vodu, ani hygienu. Nemáme došumýva, to sme rómska rodina. No, my sme... Nemáme žiadnu ani vodu, ešte tú pitnú máme. Ne, a ne kanelov. Televízor. Televízoroch máme jedno na prvý, na druhý program, ale taký na markízu a nemáme program. Poďte, jeden, poďte. Ktorý je nemecký program? Chceme. Ktorý je? Tu je, čo hovorím, Spektrum, toto, Muzibus. Hallmark, nie je Nemecko?
Hallmark. Hallmark? A komputer też macie? Internet? Nie, to som len ja tak kúpil. A, super. A čo, máte robotu? Teraz zatiaľ nie, ale robil som. Tak na černo robíme v Prahe. A čo robíte? Manuálne práce na stavbe, alebo krampačom kopeme. Pozemné práce, zkrátka. Svého druhu v zemi. Chirurgové vyvrtali dojry. Museli postupovat opatrně, aby nepoškodili mozek. My sa nehambíme, že sme cigáni. My by sme chceli takto bývať, ako i bieli. Darmo sme Romovia, ale chceme bývať v inakšom prostredí, nie tu, bo tu nemáme ani kúpelky. Dobrú vodu na studňu nemáme. Tu sú staré dávne chyže, tu my by sme chceli, že by nám postavili nejaké nové chyže, že by sme sa mohli prestahovať do nových. To je problém od 79. roku. Taký problém, jak sme mali robotu pri komunistoch. Bolo dobre všetkého, aj lacného bolo mesa, skrátka stravu. Aj pre deti, aj pre dospelých. A od tej doby, jak sa skončilo, jak je demokracia, my sme tratení. A Európska únia vám nepomága? Vôbec nič. Európska únia. A zbytočne, čo sme hlasovali, aby bolo pre nás dobre. My by sme boli schopné. Nejak niekto si myslí, že cigáni nie sú schopné. My sa nemáme čoho lapiť. A my sa práve nehambíme. My čestme Slováci, my čestme, ako sa hovorí, do slovenského štátu. To čo mu robia? Teraz ja. Ujo, ja viem salto na luču. Stefan, povedz, ne? Tomáš píne salto. Ujo, on vie salto. Môž? Koľko Romov tu žije? Chudobne bývame. Voda, z tej strany. A už sme A ja prší, musím utekať. s decami. So deťmi všetko. Nedá sa tu žiť. Tu koľko Romov tu žije? 400 so s deťmi. A máte elektriku? Nie. My nemáme. Nemáme elektriku. Iba dvaja majú elektriku, čo oni majú. Ja mám.
nametíme pesose te bajno, to pe kada pe bajne. Nemáme sa na čo hrať, ale hrajeme sa na toto. Kde je kúke naraz? Zadku, kúk Jaro! Toto viace! Anže Bokalesa! Tu ako na Luníku Debe žije 8 000 člen Romov a každý statel chce odchádzať preč, lebo nedobre sa tu žije. Vodu púšťavajú každé 2 hodiny. Vodu prepúšťavajú každé 2 hodiny. Tak to stíha sa umyť, tak to nie. A koľko časov? Od ktorej? Od 9. do 11. A potom nemá vody? Potom začne do 5. do 5. Na 2 hodiny. To nenormálne tu je. Aj tam môžete prísť zadu. Zadu. Tu sa pozrite vzadu. Ja dobrý starosta. Všetko starosta to robí. Čo šmece tam. Čo šmece sú a tak. Vznikajú tu aj žltačky typu A. Problematika je takisto, keď v rodine sa stane úmrtnosť dieťaťa alebo dospelého, prídu za mnou tu, rodičia nevedia si pochovať ani tú rodinu svoju blízku, pretože nemajú na to finančné prostriedky, stále žiadajú do mňa pomoc, ale zákon hovorí, starosta môže pomôcť, ak ten nebohý nemá nikoho, žiadnu rodinu, tak potom je povinný postarať sa o ten pohreb. A pokiaľ má rodinu, tak nie. Takže neviem, ako im pomôcť a naozaj tie peniaze nemajú, potom nechávajú nebohého tak, ale aj tak len sa obratia na mňa, začnú volať, že treba niečo s tým riešiť, pretože rodičia neprišli, nepochovali, pán starosta, musíte to nejaký riešiť. No a žiaľ, tí ľudia sa nepostavili, lebo nemajú finančné prostriedky. Dneska sa tu vlastne Rómovia na Luníku Debe sa boja zomrieť. Tí starí hovoria, Ježiš, Maja, keď zomrem, kde ma dajú? Jak ma pochovajú? Deti nemajú peniaze, no sa boja zomrieť. Taký je problém v našej mestskej časti aj s tým. Tu je geto umelé vytvorené ešte za komunistické éry všetkých Rómov preč z mesta. Je tu uznesenie 55 z roku 96 mesta magistrátu všetkých Rómov v súčasnej demokracii vysťahovať z mesta a dať na okrajové štvrte. A to sme podali aj na Európsky súd. Žiaľ, zatiaľ ešte nemáme vyjadrenie nič k tomu. Chcel by som sa aj ja spýtať na túto otázku. Prečo, čo teraz sme v Európe, prečo nás neberú do štátov ako na vízu, aby nám bolo lepšie ako tu na Slovensku? To sa vyžiť nedá. My chceme pracovať normálne. My sme robotníci, ako rozprávajú, že to je jeden, či biel, alebo či cigán, my chceme pracovať. My sme cigáni! Rieši sa situácia s takým spôsobom, že tu chodia všelijaké nadácie, najmä nerómske, pripravujú projekty, sľubujú hory doly, že prídu, budú riešiť, potom po čase pripravenia projektu odídu a sa neukážu v tejto mestskej časti Luník 9 a neinformujú starostu, že či ten projekt prešiel alebo nie, pretože aj podpisujem súhlasné stanovisko určitým nadáciám na týchto projektoch. A po schválení, alebo neviem, či im schválili alebo nie, vôbec sa nezaujímajú ani neprídu, ani
neoboznámia starostu, že takýto projekt prešiel alebo sa má riešiť. Nevie nikto nič a preto aj nevieme dokázať, kde tieto finančné prostriedky odchádzajú, čo sa týka z eurofondov na riešenie rómskej problematiky. Najväčšia osada je, ako Luni 9 bola, a to je druhá osada, ako za Luni 9 v Košicách. Košice Jaromice je druhé, najväčšie Rómov tu bývajú. Že ako osada najväčšia tu tak v Jaromicoch, obci, ako. Neviem takú veľkú osadu sebe zaznačiť, ako to bola predtým, ale teraz je najväčšia osada tu v Jaromicách. Ja by som nemal čo dodať vám. Koľko Rómov? 4 000. Koľko detí? Deti neviem, ale viem, že do školy chodia okolo 900 žiakov. 900, 800, okolo 1000 žiakov chodí do školy. Máme základnú školu a osobitnú školu. Že 760 nám chodia do základnej školy a 230 alebo 240 chodí nám do špeciálnej školy. To je základná špeciálna škola. Je to komunita veľká a keby si zvážili, no takže ja myslím, že aj v celom svete ľudia zvažujú, deti sa rodí málo, 1, 2, hej, maximálne a oni tu majú niektoré 10 a 25 rodí ročná, hej, 40 ročná rodí. Tak to je, ja by som bol aj za to, že by niekedy aj vyšetrovali dokonca za bývalého režimu, že dala sa aj ako podviazať žena za určitý poplatok, koľko mala detí. Hej. Takže keby štát aj 100 000 teraz dal, ja by som, aj tak by malo zisk, pretože keď má 10 detí, koľko pridávky a nejakých iných príspevok na bývanie a neviem, čo ešte všetko dostávajú vôbec. Hej. Aká možnosť je, oni to vedia, pretože pre nich to je. Hej. Takže...
tu je ten pamätný kameň a sú ľudia, čo ich zobrala voda. Že ako? Okolo 51 ľudí, čo zobrala ich voda pri povodni. No a sú deti, staršie osoby a mladšie také od 18 do 65 rokov, 70 ročné. A najviac deti pošli. Tu je pamätný kameň. To robili projekt taký z úradu vlády, čo nám dali na to peniaze. Ako sme požiadali obec to vybavil a sme dostali na tento projekt, na ten pamätný kameň. Že tá téma o Rómoch je veľmi moc diskutovaná aj v novinách alebo v médiách. To všade. Máte nejaké nápady, ako by sa tento problém na celom Slovensku dal vyriešiť? Viete čo, to aj za bývalého režimu to bol dlhodobý režim, ktorý riešil a neporiešil tento systém, hej, tú komunitu a ja si myslím, asi ani tento stav, ako neviem, či to porieši. Ja hovorím jedno, kde je disciplína, tam je aj poriadok. A za tým stojím, pretože hovorím, keď je človek raz naučený, že ten papier nemám hodiť, tak aj pri demokracii ho nehodím tam, hej. Ale už to musí mať v sebe. Hej. Ten prevrat prišiel rýchlo, aj tá demokracia a národne, hovorím, je to pre normálnych ľudí demokracia. Hej. Takže to troška by som bol povedal, že ten systém mal sa nejak predĺžiť, neviem, nejakým iným, tá disciplína, že človek bol taký vychovaný, bo nie každý stejnak, aj z nás nie sme všetci rovnaké, ako nechcem ich kritizovať len ako rómskú komunitu. Ja beriem všeobecne. Hej. Zaspievam o vode. Prišla veľká voda, zobrala mi matku i moje 3 sestry. Ostal som iba sám. Prišla veľká voda, zobrala mi matku i moje 3 sestry. Ostal som iba sám. Ach, Pane Bože, prečo si matku zobral? Veď ona bola taká chudobná. Ach, Pane Bože, prečo si matku zobral? Veď ona bola taká chudobná. Poznáte dobré cigánske vtipy? Neviem, ktorý tak narýchlo, ale mali poukladané drevo, také metrové, hej, kusy dreva a cigán s jednou manželkou tam troška ju obchytáva, hej, a hovorí, že cigán, obchytávajú ti manželku na dreve, no to drevo nie moje. Taký slušný, no to. Čo si vy o tom myslíte, že keď sa bude rodiť vždy viacej a viacej rómskych detí, jedného dňa nepreplavia bielých? Sú nejaké strachy také? Je to predpoklad, ak tá komunita sa bude takto navyšovať rapidne, takže určite. Určite to zaplavia to celé okolie. U nás hovorím, je ich do 4 000. Vo Svini vedľa susedná obec, tam tí sú ešte, by som povedal, horší, demetnejší a na nižšej úrovni, hej, ako naši určite. Nechceme vyzdvihovať našich, že som tu žijem, hej, ale vo Svini určite je to horšie, môže o 50%, a Chmijanské Jakubovany, tam je to ešte horšie. Tam tých jedia aj psov, aj špinaví sú. A naši, hovorím, keby troška, hovorím, tých 30% sa troška to naddvihlo, tak by som povedal, že celkom tá úroveň by ešte bola. No.
Prebačte. A ako sa volá tá dedina? Chmiansky Jakubovany. A to je pravda, bo jarovnický starosta nám hovoril, čo viete psy. To je pravda? Nie. Nevieme si. A mačky? Nie. A ako sa vám tu žije? Dobre. A koľko tu cigánov žije? 1200. A máte elektriku, vodu? Áno. Všetko máte. I psy tež? Psy tež máte? Psy? Áno, máme, chováme ich. Prečo kamerujete? Natáčame. Máte povolené? Máme. Ukážte povolenie. Z Európskej Ja som poslanec. Ukážte povolenie. My máme z Európskej únie. Nie z Európskej, ale či máte povolenie kamerovať? To hoďte, dojedeme do Prešova s nami, hoďte. Na úriad, na obecný úriad. My natáčame, my sme nemecká televízia, natáčame pre Európsku... Zaplatíte mi za cestu potom, keď idem za mi do Prešova na okresný úriad. Ja som poslanec ako. Dobre. Zaplatíte mi? Hej, zaplatíme. Dobre. Koľko? 3 kila. Pokud nie, tak zavolám policiu okamžite. Dobre, to zavolajte. Počkaj! To zavolajte policiu. Nie, ja idem za mi na obecný úrad. Ale dneska je svieto. My vám potvrdenie donesieme. A to vy ste poslanec? Áno. Hej? Môžeme ísť. Ale nekamerujte. Áno, osada je taká zlá preto, lebo sú najhoršie Rómovia, čo zistujú tu vo Chmiansky Jakubovano. Preto, lebo oni nechcú ako riadiť normálny život, jak majú byť, hej, že človek sa snaží, že by sa niečo robilo, hej, lebo 80% sú dobrí Rómovia a 20% sú zlí Rómovia. A ja by som tých žiadal, že tých 20%, čo sú zlí Rómovia, že by ich dali, hej, alebo že by ich sťahovali, alebo nejaké bydly niekde, čo ja viem. No, teraz môžete kamerať. Lebo jedno vám poviem, u nás tu Rómovia, vám hovorím, 20% nie sú kultúrne, nie sú slušné, hej? Ale 80% sú tu dobré ľudia. Jedno vám poviem. Ďakujem veľmi pekne, to je všetko. Viac nemôžem čo dodať. U Rómov, keď hudba ide. Aj keď nemajú čo jesť, keď sú hladní, tak tu si pustia. Aby ten život išiel pokračovať ďalej. Toto je školka a rómske oddelenie. Tá tabuľa je normálne napísaná materská školka a dole rómske oddelenie. Toto je všetko izolované, normálne, že proste už nemáme tú šancu. Takto nás normálne ako naši biele označujú. Pod znakami normálne materská školka, svinia, rómske oddelenie. A práve normálne rasizmus normálne existuje u bielých. Nechcú dopustiť, aby Romáci sa dostali na úrovni, že proste sa dostanú dagi. Oni chcú stále, aby sme boli zatlačené. A preto tie šance nemáme nikde. Aj keby sa normálne tá vzdelanosť dostala na vyššiu úroveň, nemáme tú šancu. Lebo všetko je osobitná škola. Lebo biele nechcú normálne, aby Romáci išli tam, kde biele chodia do školy, aby mali osobitnú normálnu tú školu. Ale Romáci majú rozdelenú, aj biele majú rozdelenú. A tam je veľký problém. Treba o cigánov se starať. Len tak príďte noci a vidíte, jak patkani idú vonka zo zbunko.
A to się nie dali wytrzymać. To wielkie bardzo. Już musimy polożyć łąka, gołarciczka, jedzenie, żeby byli syte to te patkanie. Bo to tak nie zrobimy, ta rzeczy pokusia. Patkanie. Rodiny každý mal 6, 7, 10 detí, 12, až 12, 13. A toto vy čo teraz, každý si založí takú rodinu, jak potrebuje, nie, jak je od bielých, že z 2, 3 detí je dosť. U Roma nie, keď Pán Boh dá, najbude. Najbude i tých 15 detí, 20. Nám nie ide o tie peniaze, že dostaneme také peniaze, že veľké pridáka bez sociálne dávky. Ale nám idú o tú radu, že proste ja mám svoje deti rád. A keď bude ešte jedno, nebude ešte jedno. A keď príroda dá, dá. Za co ste byli v basi? Za policajtov. Lebo terorizujú normálne Rómov. Oni prídu do osady, jeden povie čo policajtovi, to čo som povedal na začiatok, že povie, čo ty si myslíš, ty robíš tu frajeríny a vy si policajt. A on ide tam za to, že on napadí Romáci. A prídu Romáci. Toto je. Toto je smetisko na druhej strane. Tam. Teraz ide normálne vysypať, na čo z obchodu. A Romáci utekajú teraz hore na smetisko, na čo povyberať. Čiže nájdu na čo na jedenie. Preto utekajú každý. To auto tam je. To auto. Myslíte, tie auta na čo majú? Na potrebu by sa dostali na to smetisko. To psi ešte nič, ale my sme psi, ešte horší jak psi. Lebo skapíname od hladu, nemáme čo jesť. A my sme nútení normálne toto žať, čo normálne vysypú. Nejdeme kradnúť. Toto je výsledok, že Romáci radši pôjdu hore. Toto je výsledok, radši pôjdu hore a tam si zoberú normálne chlieba, alebo rožok, alebo také dačo. Aby doniesli normálne domov svojim deťom. Tu Romáci nejedia psov. Takto psi sú von. Nejedia. Jakubovanom, Chmijanská, tam požívajú. Tu nie. Toto sú z plasiata červené. Tak sa naplňuje. Je rómska pochuťka. Obec izisuje u Rómov. Demagogia daje. Toto. Keď vytrážiš za to normálne, už je všetko hotové. Jak húrky. Jak húrky. Toto sa dáva, táto. Tá cebula sa dáva normálne do... Tá cebula. A ináč vyzerá takto. Ináč vyzerá plnenie asi takto, jak teraz vidíte. Peper. Peper. Cebula, cesna. Všetko možné sa korene dáva. A je bolo normálne pikantné, jak Maďare. Feferon. Ináč Maďare, a čo sa týka normálne Rómov, toto je normálne rómska špecialita. Rómska špecialita. Toto keď sa dá, a keď budete najtaký sytý, aj tak zjete. Tak, keby ste čekali hodinu aspoň. My sme veľa ochutnúť. Prídeme zajtra. Zajtra? Počekáme vás. Dobre, dovidenia. Dobre. Ahoj. A čo to je za tradícia s tým, že Rómovia jadú psy? Bo to je tradícia, nie? To je tradícia asi. Možno otcovia ich, predkovia, používali to. A oni to teraz používajú aj oni. Ale sú osady, že to nepoužívajú, lebo povedali, tak ty psa zjereš, a prečo zabíjaš toho psa? Ale oni si neuvedomia, že proste to je taký návyk. Že keď robil môj otec, robím aj ja, robia moje deti a tá degenerácia stále dokola. Vodu? Ten bordel, čo je tam, tam je bordel. A stáďal pijeme vodu. Stojarka. A predstavte si normálne, toto je všetko smetísko zádzané. Toto. Aj z jednej, z druhej strany. Toto si zoberte. Z jednej strany. Toto je všetko smetisko. To sú roky a roky, čo normálne tá spolupráca není.
Táto pumpa ešte bol náber z Holandska, ako tu chodil jeden, volal sa Helmer. Ja som ho požiadal, že by nejak financoval na tú pumpu. Lebo my sme tu mali jednu pumpu, takto tu bola. A kanú vodu sme pili, to nečistá voda. To, tá je čistá? Tak je to lepšia voda. Za chvíľu napumpuje. Sme normálne kanú vodu pili a deti hnačkilovali a tak. A to, ani čaj sa nedalo robiť, ani kávu sa nedalo robiť. Ani preváriť tú vodu nedalo, lebo to bola taká mutná voda, hej? Ale už teraz ide čistá. Narodári! Povodame nipo. Dole dodať. Narodári. Tu je pan. Tu nie. Aramuka. A kde môže? Žák, more, vode, more. Zadari! Uj, prestaň. Jak to jest, opowiedzcie nam, bo Bielić ze Spiskiego Szwartku powiedzieli, że nie chcemy tu cyganów, bo oni jedzą psy. Tu nie. Powiedzcie, jak to jest. To nie je pravda, že by Letanovský, môžete si to potvrdiť aj so starostom, alebo môžete ísť na okres. Jedia psy v Žehre, Krompáchy, Hrudňany, Kaľava, Almine. Táto osada nie. No. Maraca, je mais tudo programando. Ja by som takto povedal, keby sme jedli psi, tak by tu neboli už. Jak používame my tu baterku, nie tu je na hradu. To je pełna baterka? No. Toto používame na televízor, používame aj na rádio. Predstavujem ako skupina Zlatanoviec.
Ako spolupráci hrajeme? I Mayaven. O nane kharu gajo niko. Nane khere. Baterii nie bere. A nie nabija, lebo Vlado nie doma, a stary ide preč, že ne bere. Zbytočne. Choďte naspäť. Tam máme ešte jednu batériu, treba ju zobrať. Poď ju vybrať. Kto to nabíja, te baterie? To biały? Ukážem. A to biały człowiek? Biely, áno. Biely, áno. Ja som povedal, že má problémy, že tu ne... Ja som myslel, že bude doma Vlado, čo má túto trochu, tú modrú, tu, hneď. Tak on by nabil. Ale ten starý nepovedal, nie, že to nebojte sa, nič nebude, nič z toho nebude, len treba ju takto, že nabíjate baterku a toho, a zaplacím vám. Povedal, že nie. Ciknárov, ok, baterka vaši nejaký, lebo je tam ešte baterka jedna dnu, tak... No, tak to je diskriminácia preto kvôli tomu, že on nedobre nabíjaval a bral 80 korún. A batéria vydržala 2 dní. A to má byť 13, aspoň 14 dní má byť, ako vydržať batéria na televízor. W Letanowcach powiedzieli nam, że Romowie tu jedzą psy. Chcieliśmy to sprawdzić. Co? Znaczy, to Letanovca je psi. Psi. V Letanovcach. A wy macie psy? A prečo tak mówią o Romach? Oni? Hej. Tam my to Nevajú sa na nás, no to A je... prečo? Ja nevím. Že my sme dobrí. Že my sme dobrí cigáni a tak. No. Nám kradnú psoch. Tu prídu a kradnú nám. A máte jakie psy? Nekradli dve. Dwie? Nie, vlčák. To je veľký tak. Môj pes má 6 rokov. A môj 12 rokov má. Zorku. Zora! Tam, Zora. Koľko Romov tu žije? 600 Romov. V tych 3 domach? No. Áno. No, tému kradol taký jeden. To je váš ostatní. No? A ja mám doma. Toto má 12 rokov. A jak se vábí? Bojar. Zora. Zora. Aha. Hej, Mára, počkaj. Bar mu chudele, sme len na chudá. Dobrze, to zrobię wam fotku z psą dla Letanowców. Cintara máte. Chodźcie, spolu. Dobry dzień. Dobry dzień. Prosím vás, co chcel tě opýtat, že ten, co na počasí ukazuje,
to normálne ho dajú do nemocnice. Aj spevať, aj tancovať, aj všetko. Kde to je? Však dajte ho preč. To tie dva ženy, to tie jednu ženu, čo krásne ide rečovať. Ale on, toto čudo, no. Tak treba ho vyrúčiť. A my nie slovenská televízia. Nie? Nie. Ryb, no! Toinka, ty to znovu vidíš. Ako sa vám tu žije? Dobre, s Bohom. My chceme žiť na úrovni tak, jak aj druhí žijú. Cigáni. A jak sa vám tu s bielými žije? S gaďami? To však gaďovia tu nežijú. Iba same cigáni my tu žijeme. Máte predsedu, romského predsedu? Nie, nemáme predseda romského. To neznám predsedu, však to oni sebe určia, ktorí majú predsedách byť. Toto naša stará, náš úrad, že nerobia pre nás nič, naše hambia tu. Náš úrad, naše hamby, že jak bývame tu. Druhé cigáni sebe v panelákoch bývajú pansky, tak jak gaďovi. A my co, berú peňaži na nás a tam robia gaďo, chodničky, cesty, všetko robia. A na naše prebačenie vyserú. A ste robíte všetko. A co? Ticho. Bo my sme psi, a oni sú panové tam dolu. Ale triku, my žijeme takhle na kabli, to je hanba, 21. storočie je to. Vôbec, absolútne. Naša slovenská vláda nemá o Rychnavu vôbec záujem, že by nás dala na lepšiu úroveň. Žijeme takto, jak teraz žijeme, lebo skutočne nemáme list vlastníctva, nemáme žiadne, ako vlastný pozemok nemáme vôbec. Nemôžeme dostať požičku na výstavbu tých rodinných domkov, že by sme žili na úroveň. Len každý na nás poukazuje tak, jak na zvieratá. Psom žereme, no aby ich šľak trafilo. Však oni žerú mačky, konzervisti, neviem čo robia z toho. To je tak hamba. Tak sami pocenujú, to je však hamba. niekde tam v Amerike, lebo neviem, v Anglicku, lebo neviem kde. Tam žerú slony, všetko, hady, všetko, čo jedia a dobre je. Prečo sú také pozostali to tie psy? Však to sú pozostali ľudia. Čo, biele nejedia psoch? A i biele, i mačky žerú, všetko žerú. Už 2 dní len tote huby jem, čo si chodím a to musím si pýtať po cigánoch trošku oleja, čo mi dajú, aby som si navarila. Tak ja ťažko žijem, prosím vás. Manžel mi už je 17 rokov v zemi, mama sa prespala vo vojne v 45. roku. Tak som postala po Nemcovi ako onen. Áno, malá mamička, jak tá bola, jak sa už končila vojnu, tak som sa narodila, lebo mama mala, to predtým Nemci chytili ženy, takže ich naslnili, tak som zostala po mame, po vojne ako onen. Takže žiadnu výpomoc nemám. Tak ťažko žijem. A neviete, jak váš táto sa nazýva? Neviem, jak sa táto volá, lebo som sa narodila v 30. septembra 1945. To ile miała lat, jak się prespała z tym Niemcom? Koľko mala mama, tak mohla mať okolo 40 rokov. Tak, alebo už ani neviem, že koľko mohla mať roky, ale to bola ešte mladá, keď sa prespala vo vojne. Lebo viete, že jak to bolo teraz vo vojne, že Nemci chytali ženy, ale mamu chceli brať zo sebou, jak už vojnu skončili, tak ten manžel, čo ju zobral, tak ju chcel zobrať zo sebou do Nemecka. Lenže ona sa bála, takže naše ľudia dolu ju skryli do pivnici, aby ju zobral do Nemecka. Takže som zostala tak po vojne, ako potomok. Как ты могла назвать? Хора, до хати, я хора на ноги. Нет хлеб, ніч. А коли хотя была ты? Ніч. Нет, не папа, ніч. Хора, пенязи не доставamy, ніч.
Jedzenie. Vidíte, jak piváme. Voda, nič. Všetci káve vedre. No. No. Dajte na chleb 100 korún. Hoďem, Pavlovu, prehoďem. Máte našu. Hoďem. Hoďem. Vnúka. No. Tu ja bývam. Tá byť nežijem. Spadla mi dolu, tá hlina. Spadla dolu, som musel ručne, s rukami. Zima, pes nemám. Pes drevo nakladať. Musím robiť takú bočku a tak drevo dávať. 9 detí v škole, materskej školke. Nemôžeme sa nikde dostaviť. Do kormy dostávam. Całujú mi. Mám posihnuté detko mám. 3 deti posihnuté mám. Dostanem 1200 korún. Za 1200 korún celý mesiac treba žiť. Fajčím. Treba jesť. Potraviny. Poďte sem. Tým žijem, aha. Toto viazniť. Deti hlavne do školy myšli. Da keď až pláčem, to nemajú deti to jesť. No. Toto, čo som našiel po bočku. To radio, tiež jeden ujo mi dal. Zľutoval sa, dal mi. Ten televízor, tu starý typ, tu už do kovošov, tu už nič. Som dal 200 korún jednomu covi, dal mi. Na tak žijem, toto mám, aha. To tie perinky a viac nič. No poďte. Dovľa koľ máte. Tu. Oj. A váke. Tu býva nevesta, syn. To detko pláče. Koji nedáva. Tak byť nežije. Tiež takisto žijú, aha. Tiež takisto žijú. Tak byť nežijú. To jedna posel, toto majú, aj toto. Tu spie nevesta, tu spí syn. Tu varí to tú kapustu, aha. Tu kapustu varí. No, tak byť nežijú.
Mami. Nunca tu não mais falou. Tu máme ako kanceláriu. Tá kancelária slúži pre komunitnú sociálnu prácu. I pracujeme ako komunitní a asistenti sociálni pracovníci v obci a v osade strany pod Tatrami. Tu chodia klienti, keď potrebujú vypísať žiadosti, aké problémy, alebo keď tu chodí aj detská lekárka do poradne, tu im asistujeme, asistenti aj my, s detskou lekárkou a oboznamujeme rodičov, aby prišli na povinné očkovanie. A jaká je situácia strany pod Tatrami a Romovie na Slovensku? Neviem povedať na celom Slovensku, lebo my tu bývame ako v obci strany pod Tatrami a chodíme do Kežmarku. Hneď vedľa máme okres, to je Kežmarok, z tej dediny asi 6 kilometrov. Máme veľmi dobré vzťahy. Nepoznáme, čo to je diskriminácia vôbec. I dobre si vychádzame a spolunažívanie je tu veľmi dobré. No poďte sem. Už mali sme to spravené aj priečky. Aj všetko nám tu porozbíjali, vidíte, aj na záchod, aj na sprchu, čo netočavé. Aj z prečky sme tu mali všetko pokradli. No a čo z toho, čo tak postavili? A my chceme nechali. No tak pokradli, no. Čo im treba? Aj bieli, aj Romovia to potrebovali. No čo z takej roboty, keď sa on trapil od rána do večera? No a my chceme tu prizbývať, ako chceme lepšie žiť. No ale čo z toho, keď nám nedajú ani už nič? A koruny máme do svitu. Vláda nám dala, ale vláda to nevie, že už máme postavené. A Buňak obkladá všetkých Romochy, lebo tie koruny si dáva do kešenka. Ale vláda to nezná. Ale keby oni dali ten svit, keby nám dali ten materiál, tá, my sme by si sami sme robili tie Romovia. Však toto samo. Lebo to čo vidíte, firma nám nerobila. Lebo my Romovia sme to robili. A slovenská vládza vám postavila tylko tyle? Nie slovenské peniaze. Európska únia. Euro peniaze. Tak, ale euro. dali slovenskej vládze. Hej. A vládza vám? Hej. Ale nám, ako nie do ruky nám koruny, to robila Buňak. Čo na nás nie? Majiteľ. Materiály všetko. Kto je to Buňak? Buňak. Hej, taký majiteľ. Treba do televíznych novín, aby to kúkala vláda, že jak to s tými rodinami domkomi. Tu sú veľa ľudí, čo bývajú. Takých dával v rodine, čo majú veľa detí. On neposkytoval, že aby mali jedno decko alebo dva, ale takých dával do trojky, do dvojky dával, čo majú po jednom detskom, tak to nemá deti, takých dával do 3 izby. Sú rodiny, kde žije aj 12 detí, aj 13, aj 14. Je takisto tiež jeden z takých neduhoch, kde mnohí Romovia chcú mať veľa detí. A v dnešnej dobe si musí každý uvedomiť, na čo má, či na to stačí, alebo nestačí. Robia sa rôzne kroky, hlavne takéto školenia, alebo preškolovania, alebo vysvetľovania, kde sa snažíme týmto ľuďom vysvetliť, že je to ťažký život, keď čím viac detí, tým ťažší život. Žiaľ, táto osveta nemnohokrát zaberá a výsledkom je to, že rodia 14-15 ročné dievčatá a rodia 10, 12, 13 aj viac detí.
Ja som ako Róm občianskou pomodu, žijeme dobre zatiaľ. To Rómovia chodia po drevo, ale nosia paluziny, hej. Ja dám pozor na Rómov. Tu bola kalamita, tu v strede pod Tatrami, tam. I spadli stromy dole. My nechceme, že by zničili stromy, nič, naše Rómovia. Ja som ako občan tu, v strane pod Tatrami. Nie každý pozná tú Kežmarku. Ja som, že ja mám školy na políciu, ale rómsky policajt. Bez školy? Bez školy, áno, dám pozor, že bolo pekné a poriadko tu. A máte papiere, že ste policajt? Nie, ako ja robím, ako pomáham. A legitimácie máte? Mám, ale doma mám, nemám tu. Viete, čo nám hovorili Gadžovie? Že by nehodiť do cigánov, bo vy sijete. Nie, to netreba veriť, to nie. Tu od nás, nie. To u nás nie, to v Ľubici žerú psi. To prídu v noci a kradnú psi. Mám dušu, to môžem potvrdiť, že kradnú psi, oni v noci prídu, kolo druhé, kolo trece, jak my spíme, oni prídu a kradnú. Gadžovie? Nie, cigáni, Rómovia. Ale z Ľubici to sú cigáni. Žerú psi, ale tu nikto, ani jeden. Nie. My nemáme rád, že zabijeme švinu. My nemáme rád, a ešte nie psi. My tu sú dobré ľudia, požívame poradky tu. Hej? A čo oni robia s tými psami? No tak žerú normálne. Dajú do rybca, polúpajú a žerú a dostávajú choroby. Ľubické cigáni, za to dostávajú choroby. Oni normálne rabčovi nemajú rád, ale psov majú rád. To nechcem veriť toto, Mare, že čo oni žerú, to neviem. My nie. My tu, Rómovia, tu v strede pod Tatrami, to sú pekné ľudia. My tu kupujeme takedy, konské mäso, to zjeme každý, nie? Konské mäso. On je jako podplukový, cigánsky Vajda. Môže ma potvrdiť, že tu prisahám na moje deti. Nie, že tu od nás nežerú psi. To môžem potvrdiť ja, Uračka Augustín. Ľubické cigáni postupne. Tu je Švedok. Tu je Jano, hej? Tu sociálny pracovník. Ticho. Tu od nás ani jeden cigán psi nežereme. Nie, tak čo ste? Ľubické cigáni žerú. Ani ľubické, Jakubováni. Aj Ľubice. Nie, aj Ľubice. O tu ukradli už keľorazy ukradli psi tu. Tu je diakonské mäso. Tu môže povedať konské mäso. Kone, konské ale mäso. Psi nemiro. Ľubické cigáni. Majú tam príjem iba 3500 korún, majú 10 členú rodinu, tak z toho sa nedá vyžiť. Ale kúkaj tu. Penieži zoberú, penieži jaro. Na to študenti nezeraví živne činnou. Čože ja viem, však dostávajú penieži. Nemajú zamestnanie. Áno, však tak, kde máme zamestnanie, aká oni nemajú, hej. Ale na čo potom žerú psi? Tak nemajú čo jesť, povedz. No. Keby mali nejaké žrádlo alebo jedlo, že by mali peniaze na potraviny, tak možno by nejedli psov. Ale keď nemajú čo jesť a majú nízke dávky, tak musia. My žereme psi. Tu v pod Tatrami. My keď tu pojeme švine, napríklad švine, konia, no tu už nemôže povedať ošipáne, konia. Koze také máme všetko, Takzvaných bielých detí je málo. Tu sú také roky, že napríklad sa nenarodí ani jedno decko. Poviem trošku to poviem tak ironicky, keď sa stane zázrak, tak jedno sa narodí. Musíte tam povedať, ako to je, ináč to nejde. Takže, že sa niečo čudovať, že tá škola je prevažne, alebo len sami Rómovia sa tam.
Vítam vás všetkých v škole a prajem vám, aby ste sa tu počas celého školského roka cítili dobre, či už v laviciach alebo za katedrou. Zvlášť medzi nami vítam žiakov, ktorí sú v škole po prvýkrát. Teraz mi povedzte, deti, ktorý z vašich rodičov pracuje? Koho otec pracuje? Nikolka, kde pracuje? Do roboty. A kde chodí do roboty? Bratislava. Ona vie. V Bratislave. A vieš, čo tam robí? Pratuje. Kde upratuje? Hovoril vám doma, čo robí v Bratislave? Kde je zamestnaný, čo robí? Čo upratuje? Kope. Kope? Tak neupratuje. Kope, áno? Chlapci, komu sa táto práca páči? Kto by chcel kopať? Ty by si chcel kopať? Áno? A kto by chcel robiť niečo iné? Nikolka. Tak, čo by si chcela byť ty? Spievačkom. Spievačkom, výborne. A čo by si spievala? Moderné piesne, alebo ľudové piesne, alebo cigánske piesne. Čo by si spievala najradšej? Cigánske. Cigánske piesne. No, Ivan, čím ty chceš byť? Policajt. Policajt? A čo myslíš, čo taký policajt musí robiť? Na čo máme policajtov? Aby nekradli. Aby nekradli. Aby nekradli kto? Zbojníci. Zbojníci. A máme zbojníkov my tu dneska? Ľudia. Ľudia? Ľudia. A ktorí ľudia? Cigánsky. Cigánsky, veru. A čo kradnú cigánsky najviac? Zemiaky. Zemiaky. Čo ešte? Kareláby. Kareláby. Karpiola. Teraz budú jablka v záhradách, pravda? Hrušky, takže... A čo ešte? V lese čo kradnú? Drevo. A keby si ty bol raz policajt, Ivan, urobil by si poriadok aj tam s tými, čo by kradli od vás hore? Či by si len chodil tu v dedine a robil poriadok? By som urobil poriadok. Bol by si taký spravodlivý policajt, že by si aj tam hore robil poriadok? A keby napríklad tvoj brat išiel do lesa a kradol drevo? Tak čo? Zatvoril by si ho do basy, či nie? Áno, zatvoril som ho do basy.
Janka špejú nos. Cara mama que nosso galho ia abrir. Tô querendo. Já é! Majú to také trošku iné veci, také rozdielne názory majú, ale úplne opačné názory majú, ale poznáme už tú mentalitu. No, takže takéto sú tak, no. Tak. Majú svoj pohľad na život a aj predsa však prišli z Bangladeša, prišli z týchto štátov tam, od Indie a niektoré spôsoby chovania majú také, ako aj tam títo ľudia. Lepšie by sa tu žilo, keby mali všetci robotu. Ja napríklad som vyštudovala a robotu nemám. Čo študováš? Predávať rozličný tovar. Som zložila skúšky a nikto ma nechce zobrať do roboty. Môžeš pokazať oči? A jak vidia, že Rómka si sa uchádza o miesto, tak už hovorím, že nemajú miesto pre nikoho. No tak. Kebyže popíšeš tvoj deň, čo tak robíš cez deň? Cez deň, čo robím? Nič. Za autom chodím všade, kde sa dá. Pomáham, že kto príde. Že dačo tak. Ďalej, čo? Čakám. Vonku som videla cedulu, že prijímate predavačky. Tak mám o tom záujem, že či by ste ma neprijali. Som skončila školu v odbori predavač. To je. Prosím? To je nie. Prečo nie? Máte napísané, že príjmem predavačku? A to je mladá, to je stále pani. Nerozumiem. To je stále pani, nie. To je šéf, není to, ja neviem. A kde je šéf? Není to. Bratislava. A kedy príde? To je neviem. A jak to neviete, kedy šéf príde? Neviem. Príde v ogóle? To je neviem, šéf není to. A či to je problém, že ona Rómka? To je neviem. Neviem? Dobrý deň, sa praje. Som videla vonku cedulu, že prijímate predavačky. Čo má byť tu? Nejaké finty? Natáčam też ani film. Čo natáčate? Film pre Európsku úniu. Čo? Tak si počte. A dostaneme nejaké peniaze na to, či čo? Nie, ona šúka roboty. On to nech šúka, ale ja chcem, keď ma to učia ja na čo zarobiť, nie? Ale vy tam dali ste, že... Tam môžeme dať, čo chceme, nie? Nechcete jej na to? Ona vyučená. Počúvajte, ale tak, keď my herečky sme, tak herečky zarábajú, nie? My tak 200 korún na 5 minút. OK, 200 korún na 5 minút, OK. A teraz jej robote dajte. A čo, a prečo? Lebo vy natáčate? Nie, chceme zobačiť, či to je čo pravda. Čo chcete zabačiť? Nepotrebujete vypredať. My potrebujeme, vás by som zobrala. Taký šikovný chlapec, jak vyberem vás. Abo ja bielý. Áno, nie, to nemá s tým nič, ja chcem chlapa. No ale tam je predavačka, ja som nepredavačka. Predavačka, a ešte čo tam je v zatvorke? Predavačka, nevyučená. No, ale to treba aj na chlapa. Prečo by mali byť chlapi diskriminovaní? Ja chcem chlapa. Nie, ale... Takého, jak ste vy, parádny kus. No to razem nás. Hej, vy dáte potom vaše výplaty? Nie. Tak to už čo budete robiť, to mne je jedno. Vás berem.
pekný mikrofón. Môžete mi aj Prahu trieť. To je zvuk. Ja viem. Ja, No tak čo, chcete, či nie? Nie, ale máte robotu? Leni, ona jest... Nie, ozaj, máte robotu? Ona je čerstvá zo školy, vyučená. S vysvedčením ťažké. A čo má vysvedčenie s tým spoločné? Mne je jedno, čo je vyučená, keď vie aranžovať kvety. Tu nejde vôbec o to, jak vyzerá, ani kto je. Keď vie aranžovať, bereme aj čerta. Ale ja neumiem aranžovať. Ježišmária, ty sa naučíš, ty vieš dobre, keď... Dobi. A to ona to ste naučili. Tak ty sa naučí teda. Dobrý. Som videla cedulu vonku, že hľadáte predavačky, tak mám o to záujem. No, čo chce? Že by si ma neprijali. Hľadavačky? Potom takéto móde príde vyskúsať. Kedy? Kedy? Druhý mesiac. Teraz má není voľné, teraz už má vyskúsať. Takže v oktobri, hej? Áno. Dobre. Takže v oktobri. Tak prídeme? A prečo nie teraz? Teraz už má príde už vyskúsať. Ešte není voľné. Alebo píše telefon číslo. Potom ti zavolá. Ideme ďalej. Myslíš, že to pravdu je? Takže určite nie, lebo to vždy tak hovoria, takže neviem. Však ste sami videli, že jak reagovali. Ram na na ram na na na